Slovenské štátne dlhopisy. Pozor, pozor, obrovská téma dnešných dní. Bežný smrteľník si povie, ako zlatá je táto vláda a chce pomôcť ľuďom zarobiť peniažky, garantuje nám výnos. Prečo si to povie? Lebo je totálne finančne negramotná ovečka. Oplatí sa vôbec niekomu nakúpiť si štátny dlhopis? Dlhopisy sa začnú predávať 3. marca a bude to jedinečná príležitosť dostať sa k našim peniazom. Takže pozor, masírovaní budeme zo všetkých strán. Musím uznať, že marketéri tejto vlády robia svoju prácu naozaj skvelo. Poďme sa ale pozrieť, čo je to vlastne ten dlhopis. Dlhopis je vlastne úver. Znamená to, že požičiate peniaze nášmu štátu. On s nimi môže robiť čokoľvek. Pri hospodárení, ktoré aktuálne predvádzajú, si detaily vysvetľovať nemusíme. Či pre istotu len jeden detail. Pri extrémnej zadlženosti sociálnej poisťovne, kedy nemáme na aktuálne výplaty pre súčasných dôchodcov, zvýšime výdavky štátu. Jeden príklad za všetky. Môže sa stať, že týmito peniazmi zalepíme dieru sociálnej poisťovni alebo nimi zaplatíme ten 13. dôchodok? Načasovanie predaja dlhopisov nebude náhoda. Ale veď garantujú výnos. Nefňukaj a počúvaj. Investor a Patriot ti garantujú ročný výnos 3 až 3,3%. Inflácia je ale aktuálne 4%. Jediné, čo ti teda garantujú, je strata. Slováci do finančnej gramotnosti. Nenechajte sa onorikovať. Ak sa chceš dozvedieť, ako ochrániť svoje peniaze pred infláciou a investovať kvalitne, daj nás sledovať, napíš do komentára dlhopis a pozrieme sa na to spolu.